čisto teoreticky neviem. No. Za ten čas, čo som na Slovensku, tak budem dosť často hovoriť, že po 3 rokoch som konečne, a teraz to je presne to isté, takže po 3 rokoch som konečne na Slovensku v bike parku. Nachádzame sa na slovenskom Whistleri. Trikrát hádajte, kde? Malinobrdo. Nevedel som si spomenúť na chvíľku na ten názov, ale nevadí. Som tu s Kubom. Zabite ma. Záchranca banskobystrickej freeridovej scény. Vlasky! My ideme za chvíľku hore. Už sme si dali zo pár jazd a trailíky sú tu na celkom drsné. Ale fajn. Chalani nastúpili do lanovky predo mňou. Bohužiaľ, dá sa tu najazdiť iba vo dvojiciach, takže ja idem teraz sám. Tie traily tu nás sú celkom brutálne. Mám požičaný bicykel od kámoša, takže proste nie som na ňo zvyknutý aj tak. A je extrémne teplo, takže proste nie je šanca, že by som ešte niečo komentoval. Teplo je asi 30 stupňov. Brutálne teploty prišli na Slovensko a my ideme na ďalšiu jazdu hore. Kámo! Bike park. No čo, ideme?
Dobrý deň. Aký Japonec. Už by som nedal ďalšiu. No dobre, tak sme dole, dali sme poslednú jazdu, ty kokos, ale sme úplne vyžmykaní na sračky. Ja už som nedokázal udržať rajdy a sme radi, že už v podstate už sa vlek zastavil, lebo ty kokos by sme asi fakt ďalšiu jazdu nedali. A teraz sa môžeme jedine tak hodiť do takého jazera. No a sme doma. Rozbitý som ako pes. Chceli sme sa ísť ešte okúpať na salašky, ale potom na poslednú chvíľku sme sa rozhodli, že ideme domov. Možno, že ja sa ale pôjdem ešte raz okúpať, lebo kamarát ma volal, že môžem ísť tam aj prespať, takže možno, že tento vlog ešte bude pokračovať. Kukúza, toto je riadne oné. Biele. Je on normálny, nie? Takže tu nám vidíte dôkaz, že včera sme nikde nakoniec nešli. Takže... Včera to celé padlo, lebo sme po bikeparku boli totálne rozbití a kvasili sme doma a dneska je ešte o dosť horúcejší deň ako včera a tým pádom sa ideme dneska ochladiť. No dobre, tak sme tu, len ironicky ideme sa okúpať a začalo sa zamračievať, takže taký úpek aký bol už nie je, ale nevadí, sme tu. Sú tu aj ryby. Ide sa do vody. Ono to tak nevyzerá, lenže táto voda je v podstate nádrž na zasnežovanie zimného strediska, ktoré už neexistuje asi 10 rokov. Takže táto nádrž je v podstate stále naplňaná z horských potvočíkov, takže je brutálne studená. Ideme. Aspoň nebojte sa sem prísť, je to úplne super. No, znajde sa tene. Studené. To je ešte krč dostane, sa tu topí. No dobre, môžeme ísť domov. Máme to za sebou. No, nebolo o to. Dobre, ty. No, tak. Ďakujem.